Som nesmierne rada, že sme sa tu dnes zišli v takom hojnom počte. Je to naozaj fascinujúce, keď sa v jednej škole nájde toľko detí, ktoré majú rady hudbu, spev a folklór. Vážení prítomní, dovolte mi, aby som vás čo najsrdečnejšie pozdravila aj menej našej pani riaditeľky, ktorá je momentálne odcestovaná na celoslovenskom stretnutí riaditeľov základných škôl. Pani riaditeľka žila všetkým súťažiacim veľa odvahy a žiadnu hrady. Súťaž Slavík Slovenska má tri súťažné kategórie. Prvá kategória žiaci 1. až 3. ročníka, druhá kategória žiaci 4. až 6. ročníka a tretia kategória žiaci 7. až 9. ročníka. No.
Ešte raz ďakujem pekne, dovidenia.